bolo super, zatiaľ sa učím s kopcom. Je to iné, keď sedím vedľa niekoho a keď idem v pretekárskom aute, zatiaľ sa učím, kde aká rýchlosť a krásny to je kopec, veľmi ťažký, ale veľmi sa mi páči a rýchly je. Druhá jazda určite veľké zlepšenie bude. Zajtra sa chcem ešte viac rýchliť a uvidím. Takže oproti prvej som už vedel aspoň, že kde som, teraz som si len precvičoval tá kopec, ešte som si nebol 100% neistý. Teraz druhé už to bolo také, že áno, vedel som, kde som, v ktorej zákrute. Na zajtra sa ešte viem zrýchliť, nebude to už oveľa, ale určite bude zrýchlenie a ako